Tak ahoj ľudia, to je prvý unboxing v tomto roku, dúfam, že nie je posledný. Veľa som toho teraz neobjednával, lebo práve na 31. decembra máme termín, má sa mi narodiť syn. Čiže ukážem vám, čo som objednal. Toto je od Colossusu. Kartón som už otvoril. Som aj zabudol, že čo som objednával, lebo dosť to trvalo, kým to došlo. Som vlastne platil bankovým prevodom. No. Je tam plno papiera. Si zrežem ten kartón. No. OK. Je tam celá účtovná kancelária, ako vidíte. No, konečne. OK. Dum Bum rakety. Tých som mal minulý rok. Som bol spokojný. Z toho sú dva balíky. Faktúra. Zase účtovná kancelária. No. Petardy. Dum Bum. 1, 2, 3, 4 balíky. Máme tu Kalašnikov 60. Minulý rok som mal to menšie. Ja vám ukážem, že jak vyzerá. Toto som ešte ani ja nevidel. No, rozmerovo niečo ako Cobra 8. Čo tam je ešte? Špeciál pre manželku, rada to zapaluje. 144 kusov tam je. Malé petardy od Jorge. Niečo ako FP3, len tie sú mini. Aha, zelený stroboskop. Elektrický zápal. Dum Bum mini na šantenie. Ešte jedno Jorge. Ešte tam niečo je. No. Bonbon, klasika. 4 kusy tam sú. Červený stroboskop s dymom, tiež elektrický zápal. Nejaké nové petardy, to som teraz našiel, neviem, či niekto z vás to nemal už minulý rok. Ja som to teraz videl prvýkrát. Skúsim otvoriť jednou rukou, aby sme mohli pozrieť, že jak vyzerajú. Rozmerovo veľa väčšie ako Dum Bum. Ani až tak veľa nie. No sú väčšie jednoznačne. Gramáž, keď nájdem, tak vám poviem. ,3 výroba Čína, čiže nemalo byť to také hlasné ako Dum Bum. Ale uvidíme, urobíme potom jeden test. Ale to až v decembri či novembri. Nechcem teraz búchať, viem, že môžem, ale nechcem. No. Koberček 1000, 1.
druhý. A ešte jeden balík tých Salutov XXL. No. Kartón je prázdny. Dáme tam naspäť účtovníctvo potom. Dobre, čiže toto je moja prvá várka na dnešný rok. Čiže tento rok. Vlastne malé petardy. Ešte čo mám v pláne objednávať sú z tohoto tie väčšie FP3. To mi slúbili, že za mesiac budú na sklade v jednej firme, odkiaľ objednávam. To česká firma. Potom urobím tiež jeden unboxing video a tam vám ukážem pár vecí. Ešte pár petard si objednám a ešte plánujem nejaké väčšie petardy, nakoľko budeme rodiť. Väčšie kompakty a také si neplánujem, len také, čo môžem kľudne vybúchať aj po Silvestra, keď mi zostane na krku. Ďakujem, že ste mi pozreli toto video. Čaute na budúce. Ahoj.